Dnes budeme čítať z knihy Zjavenie Jána dôležité proroctvo, ktoré sa nachádza v 13. kapitole. Budeme čítať prvé tri verše. A stal som na morskom piesku. A videl som vystupovať z mora šelmu, ktorá mala 7 hlav a 10 rohov, a na svojich rohoch mala 10 diadémov, a na svojich hlavách mená rúhania. A šelma, ktorú som videl, bola podobná leopardovi, a jej nohy boli ako nohy medveďa, a jej ústa ako ústa leva. A drak jej dal svoju moc i svoj trón i veľkú právomoc. A videl som jednu z jej hlav ako doťatú na smrť, ale jej smrteľná rana bola uzdravená. A divila sa tomu celá zem, hľadiac za šelmou. Veľa populárnych prorockých kníh dnes má tendenciu sťahovať túto šelmu zo Zjavenia 13. kapitoly na jedného človeka. Možno zlého diktátora, ktorý si vydobije svetovú nadvládu a prinúti všetkých, aby ho uctievali. Ale keď sa pozriete na toto proroctvo pozorne, zistíte, že to vôbec nie je o jednom človeku. Poprvé, ak si prečítame celú kapitolu, objavuje sa tam druhá šelma, ktorá sa pripája k týmu a buduje obraz prvej šelme. Po druhé, v pasáži, ktorú sme čítali, bol drak, ktorý dal šelme svoju moc, trón a veľkú právomoc. Keby niečo, tak Zjavenie Jána 13 hovorí o koalícii posledných dní, ktorá stojí v opozícii proti Božej vláde. A to nie je niečo, čo sa stane náhle v poslednej minúte. Táto pasáž Zjavení Jána sa zakladá na ďalšej prorockej kapitole zo Starej zmluvy. Je to Daniel 7. kapitola. Keď budete čítať Daniel 7. kapitolu, urobíte význačný objav. Je prakticky identická s tým, čo sme práve čítali. Popisuje Daniela stojaceho na brehu mora. Z mora vystupujú 4 rozličné zvieratá a sú to práve tie 4 zvieratá, z ktorých pozostáva šelma v Zjavení Jána 13. kapitole. Teda čo je na tom také dôležité? Už vráťme sa späť do 7. kapitoly proroka Daniela. Biblia hovorí výslovne, čo táto šelma predstavuje v tomto proroctve. Čítame tam, že tie veľké zvieratá, ktoré sú 4, sú 4 kráľovia, ktorí povstanú zo zeme. Nájdete tu u Daniela 7.17. Biblia to hovorí veľmi zrozumiteľne. Šelma alebo zviera v biblickom proroctve predstavuje kráľa. Potom neskôr, v 23. verši Daniela 7. kapitole, to Daniel rozširuje. Hovorí, že štvrté zviera bude štvrté kráľovstvo. Takže, zviera v biblickom proroctve predstavuje kráľa alebo kráľovstvo. Je to politická mocnosť a predstavuje celé kráľovstvo. Takže pozrime sa na šelmu zo Zjavenia Jána 13. kapitoly. Je to zmiešaná šelma. Pozostáva z časti rozličných zvierat. Keď pozorne študujeme zvyšok 7. kapitoly Daniela, zistíme, že Danielovi boli ukázané všetky veľké svetové ríše so začiatkom v jeho dobe až po rímsku ríšu. Toto zviera v Zjavení 13. kapitole pozostáva zo všetkých týchto kráľovstiev. Ako by tu boli všetky svetové politické a náboženské problémy zhrnuté do jedného systému. O čom to hovorí? Je to politická a náboženská mocnosť. Nie jeden človek. Bez pochyby tu časom bude jeden človek, ktorý bude celé dianie riadiť. Ale to nie je primárnym významom tohto videnia. Je to o mnoho viac, než len toto. Predstavuje nám celý systém falošného náboženstva, ktoré získa politickú nadvládu v posledných dňoch planéty Zem. A to samozrejme znamená, že je veľmi dôležité vedieť, kde práve teraz stojíte, povedané náboženskou rečou. To, čo v tejto kapitole ide, je záležitosť uctievania. A to, že viete, ktorému Bohu slúžite a že viete, ako má byť uctievaný, sa čoskoro v budúcnosti a nie ďalekej ukáže ako oveľa lepší spôsob života.